Vážení priatelia, ja vás opäť zdravím z môjho záhradného domáceho štúdia a opäť vás vítam pri ochutnávke ďalšej starej odrody hrušky, ktorú tu dnes máme. Jedná sa o odrodu Merodová, alebo známa pod menom aj Merodová maslovka. Vidíte, je veľmi charakteristická takýmto tvarom a hrubou stopkou. Tuto tieto kališné lístky sú také od seba odstávajúce s takým pekným veľkým otvoreným kalichom. Táto hruška zvyčajne dozrieva okolo polovice septembra, teda tak sme ho oberali minulý rok, ale tento rok vďaka veľkým vysokým teplotám a skorému nástupu vegetácie ju tu máme o nejaký čas skôr, teda presne o mesiac. Ako všetky ostatné hrušky, oberá sa asi 10 až 12 dní pred konzumnou zrelosťou, následne v pivnici v chlade dozrieva do takéhoto žltého stavu a vtedy je najlepšia k jedlu. Pozor, veľmi rýchlo vie prezrieť a v takej podobe, v prezretej, veľmi rýchlo prichádza k stratám výborných chuťových vlastností tejto lahodnej maslovky. Teraz si ju ochutnáme, táto je presne na hranici dokonalej zrelosti, si myslím. Vďaka hrubšej šupke dobre znáša prepravu a hodí sa do lepších polôch, ale podľa niektorých zdrojov plodí dobré a kvalitné plody aj v nehostinnejších podmienkach. Vďaka jej hrubej šupke, ktorá, ak hruška nie je dokonale zrelá, tak má trpkú príchuť. Vďaka tejto hrubej šupke veľmi dobre znáša v zelenom stave prepravu. Inak sa jedná opäť o výbornú hrušku typu maslovka s veľmi jemnou, s veľmi šťavnatou dužinou rozplývavej konzistencie, so sladkou, ale zároveň kyslou, príjemne kyslou, vyváženou chuťou, tak ako je to v prípade minule spomínanej hrušky klapovej. Perfektná. Odporúčam pri hruškách naozaj nechať ich dozrieť, ale nie prezrieť. Je to veľmi dôležité, musíte si to na konkrétnych odrodách trošku nacvičiť, ale fantastické. Potom určite neodľutujete, keď ochutnáte dobrú, kvalitnú, dokonale vyzretú hrušku. Dá sa použiť, Merodová maslovka sa dá použiť ako hlavne stolné ovocie, ale okrem toho je využiteľná naozaj široko, výborná ako sušená, takisto je vhodná na destiláty, prípravu muštov, ale aj na zužitkovanie v kuchyni. Kto túži po výbornej, univerzálnej, skorej jesennej hruške, rozhodne odporúčam Merodovú maslovku. Je to však strom, ktorý sa hodí predovšetkým do záhrad vďaka lákavo vyzerajúcemu ovociu. Spoznáte ju veľmi jednoducho podľa tváru a podľa tej žltej šupky, ktorá je matná a na sebe má veľké množstvo týchto bodiek, ktorým odborne hovoríme lenticely. Toľko k hruške Merodovej, ďakujem za pozornosť a ak by ste mali záujem o určenie odrody alebo ak by ste mi chceli poslať nejakú odrodu, budem veľmi rád, ak mi ju zašlete. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame pod menom Letorast, napíšte mi správu, ja vám pošlem adresu a potom vaše ovocie veľmi rád ochutnám a spravím z neho takéto video. Ďakujem za pozornosť.